Ahojte milí fanúšikovia MFK Zemplín a podcastu Dnes bez lopty. Dúfam, že sa na dnešnú epizódu tešíte, pretože mám vedľa seba zaujímavého a skúseného hráča, brankára Viktora Budinského. Viktor, vítam ťa. Ahoj. Ďakujem, že si prišiel. Začneme otázkou, ako sa máš, ako sa cítiš po víkendovom zápase proti Komárnu? Tak, ďakujem ti za otázku. Mám sa dobre. Aj keď ten zápas úplne posledný môj nedopadol podľa predstav, ale ten zápas sme zvládli, takže to ma teší. Takže asi môžem povedať, že som dostal tú červenú kartu, takže tá nálada není úplne dobrá, ale ako som vravel, som rád, že sme ten zápas zvládli a proste teraz si počkám na verdikt, koľko budeme stáť zápasov. Verím tomu, že jeden, ale počkáme si. A za čo bola tá červená karta? Za špatné vybiehnutie, za 16. No, bol som tam asi o sekundu neskôr, ako by som tam mal byť, takže už som vedel, že som bol trošku neskôr, tak som musel toho protihráča trošku trafiť, no, aby nedal gól, takže štve ma to, ale tak vravím, je to futbal a treba sa z toho poučiť. No, je hlavné, že si to uvedomuješ, vieš, ako to. Hej. Zostaňme pri zápasoch teraz. Ako vyzerá tvoja bežná príprava na zápas? Predsa si brankár, nie si klasický hráč, čiže máš tam nejaké osobitné tréningové rituály alebo také niečo? Tak ako sme sa sem nasťahovali, tak mám ako pred každým domácim zápasom, tak ideme ako s Serkou von ráno, tu máme prechádzku povinnú. To je ako také nejaký môj nový rituálik, čo mám. A potom už nejak sa pripravujem ako v hlave na ten zápas a tesne pred zápasom mám nejaké ako svoju rozcvičku, čo praktizujem práve aj v tréningovom procese, takže úplne nejaký extra špeciálny rituál nemám, ale ako takto. Prechádzku po Michalovciach alebo niekde? Sme na Širave, takže ako hneď pri vode, takže je to fajn. Aha, tak je to pekné. To je veľmi pekné. Koľkoročnú máš dcerku, ak sa môžem opýtať? Určite 2,5 roka. Čiže takto. Čiže ty si začal s takouto nejakou tradíciou, pomáha ti to tak sa upokojiť a... Presne tak, ako hneď ako ísť po rána na čerstvý vzduch, takže mi to vyhovuje a povenujem sa trošku aj ráno rodinke, no a potom máme spoločný obed a už sa ideme chystať na ten zápas, takže... Ako sklbíš vlastne to, že sa venuješ svojej rodine, aj tým zápasom tomu futbalu? Tak dá sa to ako ľahko. Máme väčšinou ráno tréning, takže ako manželka sa povenuje ako ráno dcerke, no a potom keď príjme po tréningu, tak vždy nejaký plán vymyslíme, budeme niekde do rybničky, alebo budeme sa zase niekde ako prejsť, takže my preferujeme skôr také ako prechádzky a v prírode. Malú to baví, takže ako určite to dá sklbiť. A na každom domácom zápase ich tu mám, takže za to som veľmi rád. A keď hráme vonku, tak to bohužiaľ ako k tomu futbalu patrí, že sa nevidíme cez víkend niekedy 2 dni, ale to je myslím, to je normálna vec. No, super. Čiže to sú tvoje také 2 najväčšie podporovateľky. Áno, najväčšie. No, to je veľmi fajn. Vrátim sa k tej individuálnej rozcvičke, ktorú si spomínal. Čo tam máš nejak zapojené? Aké prvky? Väčšinou také ako nejaké stretchingové, alebo potom už aj trošku do dynamiky, a aby som proste bol na ten zápas ready a aby som sa hlavne cítil dobre. Je dobre sa trošku ako rozcvičiť pred tou oficiálnou rozcvičkou, takže mi to tak vyhovuje a cítim sa potom lepšie. Čo by si povedal, že patrí medzi kľúčové vlastnosti úspešného brankára? Možno čo by si poradil nejakým začínajúcim brankárom, alebo... Určite ako prvom rade chuť a nejakým takým určite mať chuť do toho a ísť nastaviť si nejaké ciele a ísť si za nimi a proste tých chlapcov od mala musí ťa to baviť, mňa to strašne ako bavilo, takže ja som futbal hral ako pomaly ako 24/7, aj keď som nemohol, aj keď som mal keď ma mama naháňala po sídlisku, ale tak proste futbal bol, to bolo pre mňa úplne prvoradé. Čiže ty si bol také aktívne dieťa, potreboval si niekde vybiť tú energiu? Neviem, čo môžem povedať, že akože škola mi úplne nešla, takže skôr ako lepšia škola ako futbal, ale určite pre mladých aj škola je dôležitá, ale proste mať z toho radosť, mať nejaké ciele a proste ísť si za tým. A tá pozícia brankára ťa fascinovala už od detstva, alebo? Keď mám pravdu povedať, tak ako som začínal v prípravke, to si myslím od 5-6 rokov sa začínalo,
tak keď môžem takú storku povedať, tak klasicky bol môj ocino tréner ako nás a pamätám si, že na prvom turnaji, keď sme boli, tak som klasicky ako sa hral nejak 4-4, sme sa nejako striedali a tak. A tam si ako náš brankár ako zlomil prst, myslím, alebo ruku, teraz presne neviem, ale niečo sa mu stalo. Tak asi o týždeň na to bol druhý turnaj a my sme išli na turnaj a zrazu sedíme v aute a môj ocino vraví, akože však nemáme brankára dneska. Aha, pasa. No a keď ja mám ešte staršieho brata, tak mi povedal, no Viktor, ako si mladší, tak ideš do brány. Aha, vyšlo to na teba. Tak vyšlo to na mňa, no ale popravde ja som to vôbec nemal rád. Ja som to... Tie turnaje sa hrali, ako tam boli nejakých 4 alebo 5 zápasov v jednom turnaji, no a vždy, keď som povedal otcovi, že keď je OK, že idem chytať 2 zápasy, ale 2 zápasy musím hrať. No a keď už to proste, že chcem mať tretí zápas do brány, tak ako bol ako plač a tak, že proste nie. Takže ako to bolo také ako zaujímavé, ale už potom, keď som bol starší od tých 14 alebo myslím 15 rokov, tak odvtedy som ako furt v bráne a už som si ako na to zvykol a tam je najlepšie. Čiže nakoniec na nešťastie si na šťastie v bráne. Tak. Teda by som to už nemenil. No vidíš, super. No a teraz si rodák z Banskej Štiavnice. Pôsobil si niekoľko rokov v Česku. Ako by si zhodnotil možno rozdiely medzi Českom a medzi Slovenskom? Čo pociťuješ tak najviac? Tak medzi Českom a Slovenskom, tak čo sa týka nejakej lígy alebo nejakej kvality lígy, som sa k tomu vyjadroval, to ako úplne by som to nejako nerobil veľké rozdiely, že Česká liga je o neviem koľko lepšia ako Slovenská. Ale keď už niečo, tak je to také, ako je to viac ako medializované, že tam proste je taký ako väčší záujem o ten futbal. Aha, zo strany fanúšikov? Zo strany fanúšikov, no. Ja som mal šťastie na také dobré kluby, že som bol, že tam ako tá fanúšikovská podpora bola veľká. Čo sa týka Baníku Ostrava, tak tam ako 4,5 roku tam mám ako veľmi dobré zážitky, aj také ako nie je dobré úplne. Tam keď ako človek vyhral, tak ho tam nosí na rukách, ale keď človek ako prehral, tak pomaly sme ani po zápase, ani do obchodu nešiel si kúpiť večeru a tak, takže tam bolo fajn, ale tu sa mi veľmi páči tiež. Je to skvelá taká rodinná atmosféra a nič mi tu nechýba, takže nejaký veľký rozdiel by som ako v tom ako nevidel asi. Podobné ligy a podobný jazyk, takže... Tu do obchodu môžeš ísť, aj po prehratom zápase. Fajn. Na svojom konte máš odchytaných 65 zápasov, teda v tej Českej lige. Máš nejaký najobľúbenejší zápas alebo najobľúbenejší zákrok, ktorým si vychytal nejakú strelu? Tak asi najlepší, taký ako medzi najlepší zápasy, ako radím ako v finále Českého poháru, že som odchytal proti Slávii. Síce sme ho nevyhrali, bola to ako škoda, ale to bol fantastický zápas, tam bolo ako vypredané, neviem koľko, 15 000 ľudí tam bolo, ako atmosféra bola skvelá, takže v finále Českého poháru. A nejaký zákrok alebo tak, asi tie penalty, ako že som vychytal ako proti Slávii alebo aj proti Sparte, nejaké penalty, takže to sú také ako najlepšie zákroky, myslím, že keď ako tú penaltu brankár chytí. No a keď chytáš tie penalty, čo ti vtedy behá hlavou? Musíš sa nejak viac koncentrovať na to, lebo predsa je to rozhodujúci moment zápasu? Tak nás už trošku pripravuje ako tréner brankárov na to. On má nejakých hráčov vytipovaných, ktorí to chodia kopať a on si ich ako naštuduje a potom nám ich ako preposiela videá, ako zostrihané, že ten hráč, neviem, posledných asi 5 alebo 6 alebo penalt, nejak tak. A tak my si to naštudujeme, ale samozrejme v tom zápase je to o nejakom pocite, no niekedy tí hráči majú 5 penalt a jednu kopne doľava, druhú kopne doprava, potom kopne do stredu, potom zase do tak, takže niektorých hráčov je ťažko načítať, ale zase niektorých je to ľahšie, dajme tomu v odzovkách, že má neviem 4 alebo 5 penalt a 4 kopie proste do jednej strany. Tak človek si ako v tom zápase ako povie, tak proste skúsi ako tú stranu, kde to proste ako dáva, kde mu to tam padá, takže nejak takto sa začíname, ale vždy ako aj tréner vraví, proste vždy je to nejako o tom poslednom momente a jak proste sa cíti človek na tom ihrisku, tak. No, to som napríklad nevedela, že takto strategicky, že si to pozeráte dozadu, to je veľmi veľmi fajn. Pozriem sa teraz na stratégiu tvojho čísla dresu, 27. Je za tým nejaký príbeh, alebo...
To je šťastné číslo napríklad? Šťastné číslo je 7, ale zo sedmičku asi brankár úplne ako, asi by mohol mať, myslím, ale asi tu už je aj obsadená, to je všade obsadená. Ale 27, tak príbeh. To číslo som si dal, keď som prvýkrát prišiel ako do Česka. Keď som prišiel do Vlašimi, tak tam som proste si dal číslo 27, tak ako keď som sa vrátil po tom Česku, tak som si dal že som sa vrátil späť na Slovensku, tak som tiež začínal 27, ktorá som si dal. Áno, som ako 93, ako to bol, že rok narodenia, ale nemám úplne nejaké, že vyloženie také musí byť a musím v tom chytať, čo nejde. A teraz som si tak som si spomenul na to číslo, čo som si dal predtým, tak som si dal aj teraz. A tvoja prezývka, Buďo, myslím? Buďo. To som sa dočítala o tebe. Kto ti ju dal, ako vznikla? To v Česku nejako, ako tam tiež boli do Budinska, tam proste Budinské Buďo, takže ma to tam Buďa volali, alebo Budha ma volali niekde z parke, Boli ste dvaja Budinskí? Akože menovci? Nie v jednom klube, ale v inom klube, no. Ale on bol, to bolo tiež také funny, že ja som s krátkym a s dlhým i a on je s dlhým a s dlhým. Aha, opačne. A ja niekedy napríklad som išiel, neviem, kde sa mi dostalo v nejakom klube, že mi ako vytlačili dres a mal som s dlhým. Oni ako to Budínský majú tiež tak, ale majú s dlhým zlým, ale ja som proste s krátkym s dlhým, no. Tak to som sa ako stretávalo celkom často, že mi to meno poplietli trošku a všetci si mysleli, že to je môj brat a tak, ale proste úplne jedna čiarka, ale je to úplne iné meno. No, takto. No a ostaňme pri tom Česku. Aký je tvoj zážitok, možno najobľúbenejší, ktorý si spomenieš, ktorý si vybavíš hneď pri spomienke na Česko? To ťažko. Tak v Česku, ako mne sa, to je úplne jeden zážitok, nie je mi ťažko nájsť, ale tak v Česku som si ako našiel ženu, v Česku sa mi narodila dcerka, takže ako to sú krásne spomienky, je to také sranda, že ženu mám z Ostravy a dcerka sa mi narodila v Pardubiciach, takže je to také z každého kútu niečo, ale asi to sú najkrajšie momenty, ako to mali svadbu v Česku a narodenie dcerky, takže to sú také najkrajšie spomienky. To je veľmi fajn. A prečo ste teda neostali v Česku? Tak ja som sa chcel aj trošku aj posunúť v kariére. Som o 3 roky v Pardubiciach a cítil som, že to chce trošku zmenu, tak naskytla sa možnosť ísť sem, takže ja som bol za to veľmi rád a som tu šťastný. A dcerka nejako inklinuje k tomu futbalu, alebo skôr ešte nie? No, ako z začiatku na tých zápasoch, proste keď chodila z začiatku, ešte bolo také menšie, začínala chodiť, tak veľmi ako neobsedela, vôbec nezajímalo, ale z okolností tu môj prvý zápas, čo bol, tak som išli na zápas a som si bral, že ak to vydrží, a bola aj chladno tak, že ju proste neudrží na rukách a proste úplne, že ma aj fandila, máme videá, že proste poď a úplne celý zápas, ako bola manželke na kolenách a úplne vydržala, takže to som bol úplne rád, takže fandí, je to fakt veľká fanúšička a za to som rád. Tvoja najväčšia faninka. Tak ešte posledná otázka. Máš nejaký odkaz, ktorý by si rád zanechal, či už fanúšikom alebo budúcim brankárom? Môžeš spokojne do kamery. Tak zdravím všetkých fanúšikov Zemplínu a budeme veľmi radi, keď nás budete chodiť podporovať čo na väčšom počte a za každého jedného z vás budeme radi. A nejakým mladým brankárom choďte si za svojím cieľom a hlavne nech vás ten futbal baví a majte z toho radosť. Ďakujem, Viktor, že si prišiel do dnešnej epizódy podcastu. A vám, milí fanúšikovia, ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a tešíme sa na ďalšiu epizódu.